Naši milí sledovatelia, poslucháči, pozerači, vítajte pri ďalšej epizóde. Chceli by sme vás privítať dneska opäť s hosťom, a teda privítať by sme chceli vás a privítať by sme chceli nášho hostia, Miška, ktorého môžete poznať aj ako Mike Piu na Instagrame a takisto je tvárou nového projektu Duty Dudes, o ktorých sa budeme dneska určite ešte veľa baviť. Ale teda s nami je tu teda ešte Paťko a Vicky. Čaute kamaráti, pre tých, čo sú Jak to robíte? Šúchame na Spotify. Áno. Dobre. Takže Miško, vítaj, ďakujem, že si prijal naše pozvanie, že si prišiel ku nám a teším sa na túto debatku, lebo to, čo sme sa zatiaľ bavili, tak vyzerá, že sa máme o čom rozprávať veľa. Tak. Povedz nám teda, prosím ťa, pre tých, ktorí ťa nepoznajú alebo nesledujú, lebo teda v našom okruhu sa všetci poznáme a vieme, kto sme, čo sme, ale teda posledujú nás aj ľudia, ktorí ťa vidia asi prvýkrát, okrem internetu. Tak kto je Mike Piu v súkromnom živote? Napríklad, môžeme skúsiť takto naformulovať. OK, kto som, takže... Poď bližšie k mikrofónu. Tak. Sorry. Prvá vec, som vlastne príslušník, nebudeme konkretizovať čoho, skrátka príslušník, okrem toho pôsobím aj na záchranke. No a skrz toho, že robím tieto dve veci, tak som sa nejakým spôsobom rozhodol začať edukovať kolegov z jedného smeru, z druhého smeru, nejakým spôsobom ohľadom ich práce. Čiže nejaké také moje postrehy, ktoré vidím možno očami príslušníka do tej záchrannej sféry a možno očami toho z tej záchrannej sféry k tým príslušníkom. A tým, že už nejaký ten rôčik pôsobím v rámci príslušníka ako inštruktor, tak to už berem ako takú samozrejmosť, že chcem tým kolegom odovzdať čo najviac, aby boli pre tú prácu čo najefektívnejší. Tak povedz nám, že ako dlho to je, teda ako dlho pôsobíš? V tom príslušníckom je to už 15 rokov. Z toho však teraz už to není žiadna tajnosť. Som 11 rokov, 11 rokov necelých, skoro 11 rokov pôsobil na špecializovanom útvare. Čiže tam, čo to pochytíš naozaj počas tej doby, aj čo sa týka možno tých výcvikov alebo tých zážitkov. A čo sa týka tej záchranárčiny, tak v podstate tam sa pohybujem možno také 4-5 rokov s tým, že teraz vlastne končím výšku zdravotnícku. A tak, no. Chcel by sa tomu ďalej venovať aj profesionálne, či máš to iba ako doplnoček? Určite áno. Aj akože v podstate akože bez tej školy sa ťažko povie, že sa tomu venuješ teraz profesionálne, ale dajme tomu, že venujem sa tomu, ale určite po tej škole chcem v tom pokračovať tým, že v podstate teraz som si v rámci toho príslušníctva vybral taký smer, že chcel by som začať alebo rozbehnúť edukáciu kolegov v oblasti prvej pomoci. Tak si myslím, že toto k tomu patrí, aby si sa udržoval v nejaké skills si udržoval a nebolo to len o tom, že si urobí školu a potom nič viac. To máš ako chirurga, ktorý skončí medicínu, ktorý urobí nejakú atestáciu a v živote nerezal. A bude ťa učiť, ako máš rezať. Tak akože chápeš. Takže určite sa k tomu chcem venovať. Určite sa to nedá ani sklbiť zákonne, tým takým, že úplne na plný úväzok, ale sú tam určité výnimky, podľa ktorých to môžeš sa popri tom hlavnom jobe tomu venovať legálne. Dobre, a hovoril si, že teda chcel by si rozbehnúť nejakú edukáciu v rámci svojej práce pre kolegov s tým, že to sa bavíme mimo tej Instagramovej aktivity, je to normálne proste v tvojej práci, hej? Čo sa bavíme o tej prvej pomoci, tak to je akože pracovná vec. A takú všeobecnú edukáciu, to je v podstate tá Instagramová časť, lebo povedzme si, že ja už to poznám aj z tej pracovnej sféry, že nie všetko stihneš tým kolegom možno počas tých výcvikov odprednášať alebo prejsť s nimi a je to možno fajn pre nich, že dostanú nejaký bonus naviac. V podstate tak aj začal celý ten Mike Piu, že som tam začal vyhľadávať svojich kolegov, takých, ktorí som mal na starosti ako inštruktor a formou rôznych takých videí ukazovať nejaké veci možno, ktoré sa nestihli prebrať počas toho riadneho výcviku. A takisto to bola nejaká forma refreshu pre tých ľudí, že neviem, niečo sme prebrali a viem sa k tomu spätne vrátiť. Samozrejme, všetko je tak robené, aby to bolo, jak sa hovorí, že dle zákona. Nebudem tam hovoriť nejaké taktické postupy a tieto veci. Dobre, čiže je to taká vec, že ktorou neohrazím nejakú bezpečnosť čohokoľvek.
Jasné. Dobre, povedz nám teda, nevieme, čo robíš. S tým vieme, čím sa bavíš a čo ťa akože nejakým spôsobom tlačí dopredu. Tak skús nám povedať, ako vyzerá taký ten tvoj daily life, lebo ľudia, ktorí ťa sledujú, a teda aj my, vidíme, že sa venuješ okrem práce a okrem toho vzdelávania ostatných, aj tomu, že teda chodíš na rôzne súťaže, nejakým spôsobom zdravo žiješ, trošku cvičíš a tak ďalej. A to sú všetko témy, ktoré sú nám relatívne blízke. Tak nám skús opísať, povedzme, ako vyzerá ten tvoj štandardný deň. Dobre, teraz nedávam návod žiadnym sérovým vrahom, ktorý si ma chcú niekde počkať, ale môj rutinný deň začína o 5 ráno budičkom, o 6 už som vo fitku. Samozrejme, fitko pre mňa neznamená len niekde dvíhanie činiek, ale sú tu rôzne tréningy, niekedy silové, niekedy nejaké kondičné, striedam to. V podstate fičím na tom od pondelka do piatku, od 6 do 7 je môj čas, kedy proste sa venujem tej silovo-kondičnej príprave. Potom mi začína pracovná doba, záleží od toho, že čo mám v robote, či teda mám na starosti nejaké vedenie výcviku. Keď nie, tak samozrejme samoudržba. No a najobľúbenejšia vec je strelnica. Nehovorím, že teraz, že som nejaký najlepší IPSC strelec, to nie, ale proste baví ma to, robím to a snažím sa tomu venovať čo najviac, čo sa dá. No a mimo toho, samozrejme, občas nejaká tá práca vo výškach, teraz nemyslím akože práca, že chodím umývať okná, ale myslím skôr nejaké tie techniky zlaňovacie. Samozrejme tá prvá pomoc, možno nejaké tie súdka, áno, a tak mi prebehne nejak deň, áno. Čiže taký je môj bežný deň, 15:30 končím, aktuálne teda už v novom jobe a idem domov, venujem sa rodine. Prípadne teraz aktuálne si píšem bakalárku do školy, takže už sa mi blížia štátnice. Som sa chcel opýtať, že či máš čas popri robote, prípadne príprave na vysokú školu, okrem čítania mnohých učebníc, aj čítať, že knížky, alebo pozerať nejaký Netflixík, alebo že čo, alebo proste ideš 24/7 eyes on the prize a tlačíš proste toto. Vieš čo, akože aktuálne na tie knížky mi moc nevidie čas, respektíve určite by sa dalo, ale ja ten čas radšej efektívne teraz využijem na to vzdelávanie. Jednak chcem toho vedieť naozaj čo najviac, nechcem byť len na úrovni nejakých priemerných vedomostí v oblasti tej urgentnej medicíny, takže snažím sa čo najviac sa naučiť. Telku ja absolútne nepozerám, alebo teda, aby som zase neklamal túto divákov, občas si ju pozriem, ale je to naozaj, že občas. V podstate ja sa snažím, mne to príde jak premrhaný čas. Ja ten čas radšej efektívne využijem, buď sa venujem manželke, alebo tomu vzdelávaniu, alebo idem niekam do prírody, alebo proste čokoľvek takéto. Niečo také, čo mi príde, že produktívne. Nechcem proste presedieť celý deň na gauči, jak taký starý 40-ročný foter obľatý horčicou a smrdí od piva, od potu. Takže to není moja cesta. Moja cesta je skôr proste čo najviac na sebe makať a čo najviac sa rozvíjať a možno čo najviac tých vecí potom odozdať iným. A samozrejme by som chcel aj takto motivovať veľa ľudí, takých, čo sú možno ešte nejak stratení sami sebe, že sa hľadajú a naviezli na tú správnu cestu. Dobre, ty si spomínal si takú príhodu, presne, že jak motivovať mladých ľudí, tak to je pekné, to podľa mňa spomeň, že jak si sa rozhodol a akom si bol v stave a vlastne si to vedel potom akože dotrénovať. Teraz myslíš akože úplne že začiatok kariéry alebo tak? No. Takže do tohto by bolo úplne fajn pustiť taký dážď a takú smutnú hudbu, ale to sa asi nestane. Flashdance. Ale že Videocrafter by to tam dal. Ale písal sa rok 2009, kedy som maturoval, ja sa absolútne priznám a bez hanby, že to proste není nič, za čo by sa človek mal hanbiť. Nebol som zrovna najlepší študent niekde na strednej škole. Ja si pamätám ešte, boli také dilemy a myslím že týmito dilemami si veľa stredoškolákov počas maturity nejak prechádza, že kam na vysokú školu. Ja som proste nevedel, kam na vysokú školu. Ja som bol reálne nejakým okolím nútený, kam ísť na vysokú školu. A reálne, keď došiel ten čas, že som mal ísť na tie príjmačky, ja som proste naň nešiel. Zobral som tlačivo, napísal som si prihlášku k príslušníkom a podal som to na podateľni. Doma som povedal, že som bol na príjmačkách, nebol som, priznám sa. To inak bola fakt, že chyba, moja chyba. Takže teraz to prvýkrát počujú tvoji rodičia? Ja som sa im už potom neskôr priznal. Myslím, že našiel som tú správnu hudbu podľa mňa na to. Počkaj, reklama. Dobre, ja zatiaľ budem rozprávať. No. A týmto nechcem akože viesť ľudí k tomu, alebo mladých ľudí, keď to náhodou budú pozerať, že nechoďte na vysokú školu, určite na ňu choďte, lebo ja sa k tomu ešte dostanem, že ja som si ju potom neskôr dorábal a je to podľa mňa oveľa väčší hardcore, keď proste ťaháš v robote
hodinovú normu a do toho chodíš na výšku. A vlastne, už teraz trošku preskakujem, ale možno práve tým, že som nebol ten najlepší študent na strednej a nešiel som na výšku, tak zátres chodím do školy doteraz, lebo si aktuálne robím druhú školu. A nielen, že si robím druhú školu, ale moja práca sídli v škole. Takže proste som obklopený absolútne univerzitnou pôdou. No a taký fun fact, že v podstate, keď som si dal žiadosť, ja som nejak ani nevedel, nebol som proste na tom nejak fyzicky úplne zdatný. Ale proste niečo mi povedalo, že nechcem si robiť hanbu. Ja som deň čo deň makal, možno 2-3 mesiace predtým, než došlo k tým fyzickým príjmačkám, aby som ich proste dal. A z nuly, jak sa hovorí, že start for the button, tak som sa vlastne vypracoval na to, že tie príjmačky sú ľavou zadnou. A paradoxne, že aký som bol študent na tej civilnej škole, že som ledva prechádzal, tak už na tej príslušníckej som skončil vyznamenaním. A zas ja viem, že je veľa vtipov o nás príslušníkoch, ale naozaj tá škola aspoň vtedy nebola úplne easy. Hej, fakt som sa každý deň musel drtiť a boli to úplne veci, s ktorými si predtým nedošiel do kontaktu. Čiže tak som sa nejak stal tým takým bežným nejakým príslušníkom. No a potom došlo také obdobie asi po 2-3 rokov, kedy som si povedal, alebo respektíve chalani, moji kolegovia si dali žiadosť do špeciálu, zobrali ich a povedal som si, že prečo sa teda neposunúť ďalej. Tak zase došlo k tomu, že som možno nebol ešte fyzicky pripravený, ale pol roka som fakt tvrdo drel a vtedy, keď ja som vlastne robil výberko tomu útvaru, tak som tuším jediný ho spravil na plný počet. No a zrazu som bol tam, takže nejakým spôsobom som fičal tam 10 rokov. A potom sa ešte možno keď sa vrátime k Duty Dudes a niektorým takým názorom, že počas toho pôsobenia som mal možno nejaké ponuky, ktoré som podmietal a v rámci teda toho útvaru dostal som sa k ním až neskôr a aj potom poviem prečo, ale tomu sa potom ešte dostaneme. Jasné. Takže... Dobre, čiže to je presne aj pre tých ľudí, ktorí teda možno neexcelujú v škole a hľadajú sa a presne, zoberte si Miškov príklad, dá sa to, keď sa budete snažiť, môžete byť aj prezidentom. Ja by som ale zase ešte povedal vec, že teraz, keby som sa s týmto rozumom vrátil na strednú, asi by som to zobral oveľa tak poctivejšie. Lebo potom je dôležitá vec, čo chcem odkazať všetkým takýmto mladým, o to viac to budete mať ťažko na tej výške. Ja som takisto v podstate tým, že som neučil, zrazu som sa musel učiť a bolo to akože hardcore. A keď proste už máš ten návyk na tej strednej, tak tá výška ti poje ľavou zadnou. To proste ideš v jednom slajde. Čiže to je to, čo by tvoje ja teraz odkázalo tvojmu mladému ja z minulosti? Áno, uč sa a ne, že uč sa, že na dobré známky, ale uč sa tak, aby si to naozaj vedel. Ale logicky, keď to naozaj vieš, tak máš dobré známky. Hej. OK. Dobre, tak poďme teda skúsiť nazrieť do toho pod pokličku Mike Pugh najprv. Mm-hmm. Hej, čiže ako si sa dostal k tomu, alebo to si už povedal vlastne, že začal si ten Instagram tlačiť preto, aby to bolo ako doplnok pre tvojich zverencov, nazvime to, ďakujem. A aký je teda zámer toho celého, hej? Že teraz vlastne chceš to tlačiť naďalej, už to prezentuješ viacej ako tvoj videli sme tam, že teda chodíš na súťaže a tak ďalej, nejaký zdravý životný štýl, že čo je teda zámer toho celého, tam ťa ľudia môžu vidieť najviac? Mm-hmm. Zámer je určite, to už som povedal, tá edukácia, že chcem proste ľuďom možno ukázať niečo, čo sa bežne na internete k tomu nedostanú, alebo možno niečo, čo chýba, alebo možno, čo robia niektorí inak. To je tá prvá vec. A druhá vec, to už sme aj tu spomínali, a to je ten point, že chcem ľudí motivovať k tomu, aby proste nesedeli na gaučoch, aby piatky, soboty netravili v baroch pri chlaste, ale aby robili niečo pre seba. Akože mimo toho. Čiže tam je niekde akože smerovaný celý Mike Pugh. Sú ľudia, ktorí akože hrajú automaty pre seba. Vieš, čiže to je... Hej, kto nehrá, nevyhrá. Musíš makať. Musíš makať, to je. Takže tak, no, to je celý point. Takže všetky tie videá, ja viem, že možno niektoré pôsobia ako nejaká seba prezentácia, to není môj cieľ. Môj cieľ je skôr možno na základe toho tých ľudí proste motivovať. Hej, a edukovať, to je celé. A som aj rád, napríklad mám veľa spätných väzieb od ľudí, že vďaka tomu sa napríklad išli študovať urgent, alebo stali sa príslušníkmi. A to je fajn, že vidím aj tú spätnú väzbu, alebo že niekto povie, že super video, že ja som takéto veci doteraz nevedel, nikde som tomu neprišiel a vďaka tebe to teraz viem. Napríklad nikde sa nedozvieš o tých turniketoch, že proste máš ich proste nosiť v tom skrytom púzdre. A vidím aj teraz teba, že stále to nosíš
v tom odkrytom púzdre. A není to dobré. Není to dobré. Ľudia vypínajú, on ma fakt vidí. Dobre, super, mám otázku na to hneď. A čo keď štandardné operačné procedúry ti kážu mať to v otvorenom púzdre? Tak mi ukáž taký štandardný operačný postup. Vybavené. OK, akože je ďaleko ten postup. Áno, ale pozri si to, že ja som to Lebo ja s tebou súhlasím. Ja s tebou súhlasím, ale keď inštitúcia, pre ktorú napríklad pracujem, niekde má nejaké vedenie, ktoré nie je tak naedukované a nemajú vybavenie a doješ tam a proste tam vyfasuješ nejakú prašivú vestu a dajú ti toto a ten turniket vyzerá, keby ho varili. Tak proste... Hovedzej polievke, ne? No, lebo ja s tebou súhlasím, ale vlastne že môže sa stať aj to, nie? Tak môže sa stať, ale zase je to o tom, že ja neviem, do akej miery máš tu možnosť si kúpiť niečo svoje, ale ja to stále beriem tak, že spoliehať sa, že niekto mi niečo dá a spoliehať sa na to, že to nie je kvalitné a jak vďaka tomu zomrem, tak už darmo mi to bude niekde na náhrobku napísané, že však on sa na to spoliehal. Proste, chápeš? A ja tak to poviem tak, že aj s tými, čo teraz akože sme točili ohľadom tých púzdier, to není vec, ktorú by som si myslel, že zo včera na dnes. Je to proste 10 rokov. Ja som tiež skúšal všelijaké púzdra, otvorené, všelijak vyzerali tie turnikety, barčo, ale je to 10 rokov testovania v praxi. Tie veci. Takže ja sa snažím tie veci, ktoré tam dávame, naozaj buď niečo nejaké vlastné, nejaké také veci, ktoré som spozoroval, alebo ktoré som si všimol. A keď už ideme do nejakých možno takých, že rozsiaľejších problematík v tých videách, hlavne v tom Duty Dudes, tak samozrejme sa predtým radíme s odborníkmi. A teraz nemyslím odborníka, čo sa robil dvojdňový kurz a je odborník, ale ja neviem, ideš rozprávať o vestách, tak prídeš za chalanmi z balistiky a budeš s nimi riešiť tú problematiku. A potom to povieš von, aby si naozaj neskončil tak, že niekomu budeš rozprávať, že čínsky turniket je super, alebo že nevyskočíš z auta so záverom vzadu. A budeš na niekom mieriť a potom sa budeš vyhovárať, že vlastne to bola súčasť cvičenia. Chápeš? Lebo aj to cvičenie, keď robíš na hovno, tak dvakrát na hovno to tak urobíš v praxi. Takže to len ešte odpoveď k tomu. Tomu sa si dostaneme ešte, to sa podľa mňa dobre, to je také krmivo celkom, čo sa budeme baviť. Ale teraz presne, ešte teda Mike Pugh v poslednej dobe, videli sme na stránke, že chodíš aj na súťaže. Tak ma zaujíma, teda máš možnosť porovnať, ľudia, my sme sa videli na Gunrune, hej, samozrejme však to vedia, že my všetci vedia, že toto je akože súťaž, ktorá je tu lokálna a všetci na nej participujeme, ale bol si teraz v Čechách na súťaži, ktorá není úplne až tak známa, myslím si, že u nás, pár jedincov, viem, že tam išlo, my sme akože presne sa o tom bavili, tak možno skús nám tu odprezentovať a možno pre tých ľudí, ktorí poznajú Gunrun, že jak by si to porovnal, že čo je viac, čo je menej, prípadne tam natlačíme a spravíme nejakú družbu. OK, začnem tými súťažami tak celkovo. Ja sa priznám, že IPSC proste na to nemám hlavu. Nemám na to hlavu, ja neviem krokovať, nevidím to tam. To, čo mi možno viac ide, sú takéto tieto silovo-atleticko-strelecké súťaže, kde naozaj sa dostanem po nejakú tepovku, ten mozog mi v podstate nejakým spôsobom vypne. Áno, ja viem, že my príslušníci mozog nemáme. A lepšie sa mi tak strieľa pod tou tepovkou, to je prvá vec, áno. Čo sa týka tej súťaže, to je Brutal Challenge od Warzone. V podstate je to v Čechách, kúsok za hranicami, naozaj to odporúčam. Rozdiel medzi možno Gunrunom a tým Brutal Challenge, že tam súťaž ako jednotlivec, čiže keď niečo pokazíš, nemôžeš sa proste vyhovoriť na parťáka, musíš to proste zobrať na seba. A to sa teda deje dosť často, že sa dvojica domrví stage a potom iba ukazuje sa prstami. Som retard. A čo sa týka toho toho porovnania, tak Brutal Challenge je možno v tom iný, že na začiatku ťa absolútne rozbijú niekde vonku pred strelnicou na nejakých silovo-kondičných cvičeniach, ktoré zase nie sú také, že nemôžem povedať, že sú halabala. Naozaj je to fajn, máš tam nejakú dráhu, ktorú musíš prekonať a hneď, ak ju prekonáš, letíš do strelnice a riešiš ju. Čiže reálne strieľaš pod tepovku. Ja som si teraz pozeral, som okolo 150 tepovku, keď som riešil na strelnici veci. Čiže v podstate dosť sa to blíži k tej reálnej streľbe, lebo málokedy, podľa mňa v praxi, hlavne keď sa bavíme o takej praxi, že pre nejakých príslušníkov budeš strieľať, že ste 10 na čiare a 5 mierených rán. Vždy to bude po nejakej naháňačke, po nejakom preskakovaní plotu, prekážok, bude tam adrenalín, stres. Zase popraví, keby začali, alebo tak vieš to možno vtedy. No, to... Nie sme ďaleko, ne? Odsudzujem také veci. Všetci odsudzujem. Mier, svetový mier.
Takže toto je fajn. Ja si myslím, že tým, že tá strelnica, keď to mám porovnať so Zohorom, kde robíte gun run, je o dosť menšia a na to, že ak je fakt malá, je to celkom zaujímavá súťaž a perfektne sa vyhrali s každým milimetrom toho priestoru. Gun run zase porovnávam, áno, nehovorím, čo je zle, čo je dobré. Robíš vo dvojici a robíš tam takú kombináciu, väčšinou tých cvičení je taká kombinácia, že celý čas fyzicky niečo robíš a počas toho, jak to fyzicky robíš, aj strieľaš. Áno. Čiže neviem ti povedať, že teraz čo je dobré, čo je zlé. Ja sa akože... To ani nebolo cieľom, skôr cieľom bolo ľuďom, ktorí vedia, čo je gun run, lebo to je teraz opár, tak porovnať, že áno, je to jak gun run, alebo že ne, je to úplne jak gun run. Vieš to, je to podobné. No. V podstate, keď ste takto, že Slováci, stačí vám európsky zbroják, stačí vám krátka dlhá, to isté čo gun run, nejaký nosič 5-kilový, čo je výhodou tejto súťaže, že pokiaľ to nemáte, tie veci sa dajú započítať aj na strelnici. Samozrejme za nejaký poplatok. Ja osobne by som asi so požičanou puškou nestrelal. Ale zase, keď stojím do seba vyskúšať prísť a vyskúšať si taký zážitok, určite odporúčam. Chceš ho povedať, jak sa postaral s požičaným tlmičom, keď sme pri tom Ne, s požičaným tlmičom. Vážil 300 kg, ale nebol super. Čiže to je presne to, že si niečo naučený a zrazu ti požičajú niečo úplne iné, takže s tým akože sme to tožené. Hej, a ešte nemáš šťastie ani zero urobiť. Samý Rakúšak bola tam 100 metrová strelnica, že idem si urobiť zero. Rakúšak strieľal na 100 metrov, dobehol k 100 metrom, vrátil sa na 50, kúkol na mňa, klakol si a strieľal až do konca času na zero. Tak som na ňu tak pozeral, že či spustím len záver a budeme ponad hlavou šúpať, aby som zistil, kam mi to padá. A neurobil som to. To bude to pochybenie. Tomu ti poviem, že istí ľudia by to urobili, ale nebudem predbiehať určité videá, ktoré vidú na Duty Dudes. Hej, no čo spomíname so Seržom, tak to je zo súťaže ľahká pechota, čo sme boli v Poľsku. A teda tam jeden z predpokladov, ktorý potrebuješ ku gíru, je, že máš mať aj tlmič. Musí byť, no. Povedzte mi prečo. Lebo ja som chcel ísť na tú súťaž a práve ten tlmič má 100,5. Nemám tlmič, ja sa priznám. Mne sa zdá, že oni v Poľsku, podľa mňa to majú, a úprimne neviem, ako to je zákonovo v Poľsku, ale myslím si, že skôr je to kvôli tomu, že tam ti strieľa vlastne celý deň, permanentne ti strieľa, však to bolo, že 80... Je to podľa mňa iba kvôli hlukovému smogu. 80 dvojíc štartovalo? Tu máš 80 dvojíc a teraz si predstav to okno, že tam začnú všetci strieľať naraz. Ja viem, že my sme ráno boli okolo 8 alebo 7:40 sme boli dole na parkovisku a strieľal sa s tlmičou a to bol normálne, regulárne to bol taký rachot, my sme boli, že to bolo, že 1,5 km, 2 km od strelnice a tá strelnica bola ešte dole akože v jame a normálne ja som sedel pod tým v tej jedinke a to bolo počuť úplne jak hovado. No, v súbežne tam strelilo asi 50 ľudí, 50 ľudí strelilo naraz, hej. A ja si myslím, že naozaj to je iba kvôli hlukovému smogu. No. Teda, lebo sú tam dediny, také obce a dovolenkové akože chatky, tak proste, aby si nerobili, už je to 10. ročník teda, čo sme boli, takže aby si nerobili zbytočne zle. Tak preto. Lebo to asi jediná vec, čo ma brzdí. Môj tajný sen je určite. Dá sa požičať. Už není tajný. Požičajú a není to drahé. Ako je reálne, požičať tlmič je úplne že easy. A ten chalanisko, čo má na starosti akože international ľudí, tak ten je strašne ochotný a strašne zlatý. Ja som vlastne, že v sobotu, týždeň pred ľahkou pechotou, vystrelil svoj vlastný tlmič. Som mal buffle jak hovado. Po druhej ráne, 27 rán som s ňou vystrelil. Money well spent. A sme mu písali, s takou malou dušičkou sa mu napísal, lebo že čak nás už pošli do prdele, lebo uzavierka bola, že mesiac predtým na požičanie a čavo, že jasné, dojdite, požičame, není problém. Super. Takže strašne sú ochotní, takže si vieš požičať. Ja vidím, že všade je to až na Slovensko také ochotné mi to príde. No my sa nevidíme zvonku a vždycky vetu končíme a začíname, že vieš, na Slovensku, hej, často. Ale máš pravdu a ja cením na ľahkej pechote, že vlastne strašne veľa ľudí z môjho okolia si kvôli tomu kúpilo tlmič. A ja si myslím, že to je super, lebo na puške by mal byť tlmič. Hej, že tá kultúra sa mení, že není ten tlmič, to je z filmu, strieľa to jak airsoftka, tým zabijajú vrahovia ľudí. Hej, a nepočuješ nič, že to robí iba, že... No, to je strašné, lebo to je jeden z dôvodov, prečo to je tak, ako to je, lebo kultúrne ľudia nepochopili, že ten tlmič, čo to vlastne je, hej. A hlavne na Slovensku, sme tam, hej, je to zbraň. Takže akože tu ten nákup je možný, ale je monetizovaný opäť byrokraciou a kolkami. Ale ti zase poviem, že u mňa nemáš súcit, ja proste tlmič
proste zbraň má ráchať. To má proste ráchať, to má počuť až do Košic, keď s tým strieľaš. A čo je na tom pekné je, že aj s tlmičom tú zbraň počuť. Hej, no. Áno. Čo si veľa ľudí myslí, inak to je fakt halus. Ale menej, proste to menej. Aj no. Keď máš kompenzátor a ideš k zemi a ten štrk všade lieta, proste to je tá zbraň. Tak to nemáš je kamarátov, no. Hej, presne, tak si sa na tej čiare sám strieľaš. Si samotár, chápem. No, vtedy nebudeš určite 5 na jednej línii, lebo všetkých odfúkne preč. Ale teraz sme to niekedy riešili, že presne, že idem si kúpiť, že kúpim si AR-10, 308 semi-auto. 308. No však 308. Ja som počul 308, dobre. Skoro. To je to isté. Ne 308 semi-auto. A že tam hovorím, že na 308, keď som mal z toho ráchať proste biodril, tak tam chcem taký kompenzátor, že keď vystrelím, tak strechu na zahore to len dvihne nás odo mňa. Keď si láhneš pod stoličku a ideš pod stoličku alebo pod stôl strieľať, tak ten stôl odletí preč. Postavíš sa na čeru a odfúkne to. No že davom môžeš chodiť. Že bude dav a ty len proste nebudeš strieľať do nich. Jasné, že nebudeš strieľať do nich. Budeš strieľať akože nad nich a ich to bude otvárať. Odfúkovať? No, len si otvoríš, no jak Mojžiš budeš. Presne, aký sa otvoril more Exodus, ne? Lebo začalo to tak, že boli sme v Plegarej, u Peťagáža, ne? A tam je ten 50 cal beret, ne? A tá úsťovka je jak tento stolík. A ja hovorím, že kámo, že na tej úsťovke, že tam by som sa rozložil a spravil si kávu. Vieš, proste, že v pohode, takže tak bola tá debata. Ale chápem teba, že akože ľúbiš asi ten zvuk. To je, ak niekto nelúbi úplne novšie auta, ale má rád nejaké staršie atmosférické V8 benzínové. Tak dík. Dobre, vrátil, trošku to tu musím zmanéžovať a upratať, takže vrátime sa k téme. Ešte porovnania, počkaj. Áno. Teraz trošku podpichnem organizátorov Gunrunu, že na Brutal Challenge prvá cena je pištol Canik za v podstate 1300 €. A to už sa oplatí súťažiť. Nehovoriac o tom, že druhá cena tam teraz bol nosič a tretia cena bola takisto nabuchaná. Takže to sú veci, za ktoré sa oplatí až za Brno. No a tak. A čo je super, tá atmosféra tam, že naozaj tam odsúťažíš si, sadneš tam na lavičku, majú tam akože také provizorné tribúny, sleduješ ostatných a pozbudzuješ ich, nezávidíš im, že dopraješ im to. A to sa mi práve že ľúbi. Povinné doprievanie. Takže bez ohľadu na to, že sú tvoji superi, tak ich pozbudzuješ. A to... Na Slovensku sú neprajní ľudia, chceš povedať? Nie. Nestretli sme sa s tým ešte, sranda. Vieš ešte horšie? Že keď zavoláme si nejakého neprajníka do podcastu. Horšie ešte, že keď si prajný a ľudia to nevedia načítať, že si prajný, že sa s nimi tešíš z veci, ktoré sa teba netýkajú, týkajú sa to ich a tešíš sa z toho. No. A že si falošný pičpač. No, napríklad, že neviem, dostal v robote niekto odmenu, alebo mu zdvihli osobné a ja som si povedal, že super, lebo nikdy to není len o mne, vždy to je o kolektíve a o tých ľuďoch a treba vždy možno toho, čo je najviac nejaký vyhoretý alebo nejak motivovať. A mňa vždy potešil každého nejaký osobný úspech a normálne tí ľudia to brali, že si proste, že som falošný alebo proste nevedie to nejakým spôsobom strebať, že sa naozaj teším aj z úspechu iných ľudí. Nie som na to zvyknutý, nie je to o tebe, asi je to dosť o nich. No, povieš si ironicky, to si nemyslel vážne. No. Hej. Dobre. Takže tak, no. Súťaže v regióne, povedali sme si 3 krajiny, také, čo sme tak akože z brucha vyťahli za posledný čas, čo sme navštívili. Ešte boli ste na Links Brutality? Áno, ja som bol 22. No. A hodnotíš to? Bol to ich prvý ročník a bolo to veľmi také gunrunoidné, v pohode. Proste bolo nejaké lano. Ale individuálne. Ne? To bolo dvojičky či individuálne? Individuálne. No. Áno, dobre, toto bolo iné. Individuálne bol som Armored Division a v pohode vyskúšal som si aj zaujímavé veci, ktoré som nikdy nerobil. Štít. Mal som robotu so štítom. Hej? Keď s tým netrenuješ, tak to máš trošku náročnejšie. Lebo vlastne nechápal som úplne tú páku, že kam strieľam v podstate, keď to nevidíš. Asi na použitie laseru vhodné, vizuálneho. Hej. Musíš dať len. Ako kto? Pobre tých techník je viacej. Hej, no, takže to bolo zaujímavé. Links Brutality bolo príjemné. Ceny si nepamätám, ešte nikdy som nesúťažil s tým, že by som sa kúkal na ten stôl s cenami, takže nepamätám si vážne. Ale hlavne atmosféra bola príjemná, lebo myslím, že sme to tu už spomínali a Slovinci sú veľmi, veľmi takí príjemní, pohostinní ľudia a organizoval to Polenar Tactical. Nie som akože fanúšik ich obsahu, ale som fanúšik toho, akú kultúru vytvárajú v Slovinsku a to bolo cítiť pri každom tom akože
stage masterovi alebo tomu človeku, ktorý mal na starosti stage, že všetci vlastne boli takí rovnakí v tomto a veľmi sa tešili. Došiel si na stage, tí ľudia boli usmiatí, zapísali tvoje meno, posrandovali s tebou. To som tam cítil úplne celý čas a bolo to v tom Links Training Center a zaujímavá strelnica, príjemná. Akože boli tam aj nejaké dvere na vyrážanie a také veci, čo som nevidel všade. Vidíš, toto bolo aj vo Warzone, tam si chalani mohli vyskúšať v rámci súťaže, vyrážanie dverí. Okay. Fajn vec. Takže máme vlastne v okolí 4 také podujatia každý rok. Strelecko, také fyzicko, nejaké atletické, kde vieš využiť gear celý a vyskúšať si, ak ti to funguje. Bude 5. Bude toho určite viacej. Malý lík. Ale z toho, čo hovoríš, tak hej, presne, že keď si povedal ten gear, tak áno, potom asi to je ono. No gearovo, áno. Bol ešte Selection Cup svojho času v Prahe, alebo teda nad Prahou. Mm-hmm. Tam sme vtedy strelali prvýkrát so štítom, že mal som podobný zážitok jak ty, že to nevedel som, čo s tým robiť, ale to už bolo pekne dávno vlastne. A tá súťaž potom zomrela vlastne. Škoda. Nebol to robil Filip? To robil Filip. Okay. Takže to, ale teraz si dobre, to sme asi zase... A tak máš aj Gunslinger, to je taká pekná, tak neviem, nechcem to nazvať lokálna súťaž, lebo boli tam chalani aj z iných krajín, ale nie je to akože také, že s gírom a podobne. Ale má to dobrý vibe. To má dobrý vibe, je to má taká super vibe, akože perfektná súťaž na perfektný vibe. Tematická súťaž, pištolová, gear, máš iba pištol vlastne a môže aj z koncilu strieľať, je to také akože viacej voľné, ale veľmi pekne. No z koncilu skôr aj si to bolo, že dovolili mne a tebe, lebo nemôžeš nosiť. Sme ti to vybavili, nemáš zač. V Slovensku nesmieš nosiť koncil. A kto by to povedal? To je sranda. takže to boli pekné veci v tejto sezóne. Miško sa práve dozvedel, že porušoval zákon. To som nebol ja, to bol niekto iný. To ma nahovorili. Mama, to ma nahovorili. Dobre, to je Mike Pugh a teda jeho aktivity na Instagrame a v reálnom živote, lebo teda čo ja cením na Instagramových accountoch je, že ak teda prezentujú to, čo sa naozaj deje, lebo veľa ľudí na internete prezentuje všeličo, ale je to iba, že na internet a potom hotovo. Myslíš kolagény a takéto veci? Ja, napríklad kolagény, aj fitness, vieš, aj všeličo možné. Kolagénový fitness? Napríklad. Že je to presne, ak sú také tie memečka, aj nám sa to raz podarilo pri tom rackingu, že niečo sa deje, teda, že teraz ide content, tak sa spraví obraz, spraví sa hudba, ty iba tak sa zadýcháš rýchlo do telky a potom sa to zase vráti naspäť a iba si robíš to, akože robíš to. Jak tí bežeckí influenceri, ne? Že Čavo tam postaví ten foťak na hrádzu, ne? A týmto vám chcem povedať, že ste fejkoví. A možno má nabehané, to je fajn, ale že... A čo? Kámo, ale... Mne sa podobná vec nejak stala. Počúvaj sem, tým, že ja prezentujem stále, že pre mňa je podstatnejšie si zastrel na strelnicu, alebo si ísť niekam zabehať, alebo ísť niekam do prírody, než byť proste ožratý v meste v piatok. Tak sa mi stala taká, počúvaj, brutálna vec sa mi stala, to sa musím priznať, že teraz neznamená, že som absolútny abstinent, ale u mňa to vidieť, to je úplne výnimočné. No a dal som si pivko, a také, že už večer bol akože už proste, jak sa hovorí, že po pracovnej dobe všetko. A akurát ten deň vyšiel mi taký úplne príspevok, že zdravý životný štýl a všetko, proste jedno pivko. Na večer s chalanmi. A išiel okolo kolega a hovorí, že teraz ťa odfotím a liter mi dáš za to, že to nezverejním. Si sa ukázal, ty Úplne ma zničil, že vieš, že presne tak vyzeralo, ne? Že niečo rozprávaš, druhé konáš. Takže úplne ma zrušil, ty kokos. Ja som mal podobnú príhodu u dobrákov, u hasičov. Večer presne už pekné počasie, vieš, čo sa môže stať, ne? Tak ideme s rodinkou po Rači, zastavíme sa v pivare, dám si pivko, zrazu mi zvoní pager, že výjazd. Ja že nemôžem, lebo pil som. Dobre, nevadí, išli iní. Čo čert nechcel, najbližšie, keď som išiel do toho pivaru, opäť tá istá situácia, čo sa môže stať, dal som si pivko, že 2 z 2, alebo teda akože v tom krátkom období som bol, že mám vypité, nemôžem ísť oné. A to je jedno, koľko máš, proste už nemôžeš a nemôžeš do zásahu, keď máš akože... Nevysvetlíš im to. Si alkoholik, už je to jedno. Hej, už som sa ukázal tiež potkan. Miky. No, vydudláš jedného vtáka asi. No. Tak už si budel, no. To videl povedal, to bolo dobre. To je presne ono. A nevieš, čo včera horelo náhodou v 3. obvode? Netuším. Dal som to na internete a nikto mi nevedel povedať. A tam akože horelo... Oheň horel, no. Budova. Kámo, ja tak cením, že vás mám. To je.
Opýtaj sa hasiča. To bola prvá vec, čo bolo na tom akože kurze, že čo hasíš čím a jedno s druhým, proste tieto veci, aké sú typy požiarov. A potom, že vlastne, že každý oheň raz dohorí. Vlastne, že hej. A otázka je, že jak to stineš. To je podobne, ak každé krvácanie sa raz zastaví. Otázka je, že sa vystrieka úplne, no. No hej, takže to je presne podobne. Musíš to stihnúť v tom dobrom polčase. Cool. Prejdeme teda, už sme začali teda, jaká je situácia, porovnali sme, jak to je v Poľsku, jak to je v Slovinsku, jaká je tam atmosféra a jakí sú prajní, neprajní ľudia, povedzme v Čechách. Jak to vidíš na Slovensku? A teda možno môžeme premostiť aj spolu s tým, že aký je rozdiel medzi Mike Pugh a Duty Dudes? Hej, že tie dva accounty, ešte môžeme možno spomenúť, že ty si teda, nie je to tvoja úplná prvotina, takáto, jak by som to povedal, edukačná, že ešte chvíľu fungoval pod... Taktika záchranára. To bolo tvoje? OK, cením. Dal som nejaké lajky, tak ďakujeme. Hej, no. Áno, tamto sa rozkotalo v podstate na tomto taktika, že už v podstate mi chýbal niekto, kto by mi možno v tej dobe pomáhal s tými fotkami, videami, proste nedalo sa to v jednom človeku robiť a v podstate už potom nejakým spôsobom to celé zaniklo. No a vlastne tie rozdiely medzi Mike Pugh a tým Duty Dudes, tak Mike Pugh je v podstate teraz aktuálne tá prvotina. Je to kvázi, síce možno nejaká profesná vec, ale osobná vec. Akože snažím sa tam možno zo súkromného života veci nevyťahovať, skôr také akože súkromné postrehy do toho profesného života. No a Duty Dudes to vzniklo tak, že bol som oslovený, není to tak poviem, za Duty Dudes nestojím iba ja, aj keď možno najčastejšie ma tam aj v budúcnosti uvidíte v tých videách, ale to, že niekoho vidíš vo videu, neznamená, že to je len o ňom, je to o viacerých ľuďoch, takže oslovili ma chalani s dobrým nápadom, že urobiť niečo možno menej personalizované, niečo viac edukačné, čiže Duty Dudes berme niečo ako prácu, a Mike Pugh niečo ako kvázi to profesné súkromie. Čiže Mike Pugh je o mne, Duty Dudes je v podstate niečo, čo by mal byť nejaký odkaz pre hasičov, policajtov, záchranárov, ale samozrejme je to aj pre všetkých ľudí, jak je to tam aj písané, ktorí vedia, čo znamená CQB, ktorí vedia, čo znamená gear. A keď to nevedia, tak sme urobili pre všetkých lajkov tam slovník a v tom slovníku sa naučia všetky tie slovíčka. Ja zase môžem, zaspomeniem tú moju manželku, tak jak sme vymysleli ten slovník, teraz iba ja to mám, že v gírštine mi rozpráva. Všetko. Hej, gear, battle belt, všetko už pozná a teraz už konečne aj ten náš vzťah sa zlepšil, lebo už vie, o čom rozprávam, chápeš? Už mi rozumie. Takže Duty Dudes má zásah a presah až do partnerských vzťahov? No jasné, ten absolútne zlepšuje život, pokiaľ žiješ spôsobom Duty Dudes, tak ti absolútne s tou manželkou, alebo priateľkou, partnerkou, kľudne priateľom, partnerom, manželom. Áno, aby sme neboli akože len polarizovaní. Alebo aj ženy nás môžu pozerať. Tak to bereme, nie? Že akože, áno, s Jožkom. A proste pochopia tí partneri to, čo mu možno predtým nechápali. Keď si rozprával, si dvihol telefón a rozprával si niekomu nejaké takéto názvy a zrazu ten človek, že ty kokos, ty čo rozprávaš? Svahilštine? Alebo v čom? Vieš, lebo my sa tom... Alebo presne, to je girština, lebo vieš, ty to bereš tak, že ak sa rozprávame, ale ten druhý človek normálne mu ide v hlave, že... Vieš, a zrazu už načítava, už ti rozumie, už to počuje tak, jak to počujeme. To je presne, jak bolo vo Vikingoch Antonio Banderas, jak sa naučil pri tom ohni rozprávať, vieš, po seversky. 12 koní, proste to bolo presne tá scéna, že začneš vnímať veci. Je pravda, že... Je to vec, s ktorou podľa mňa všetci trochu nejak zápasíme, alebo je to nejaká výzva pred nami, že aj tento projekt si vyslúžil už pár takej kritiky takú nejakú kritiku, som to zle načasoval, že používam veľa anglických výrazov, je veľa vecí, ku ktorým sa nevieme po slovensky vyjadriť a v niektorých veciach zabudneme, lebo tam je prirodzený tok tých myšlienok. Exactly. Ale ešte som to povedal najprv, prirodzený flow tých myšlienok, takže a som si ešte povedal, že daj tok úplne som sa sám seba pochválil v hlave, že som dal slovenské slovo. Ne? Vieš, čo ti na to poviem? Že každý jeden hejterský komentár nám zvyšuje dosahy. No čo? My sme sa poďakovali už niekomu, ne? No. Miško ďakoval vlastne z nášho profilu niekomu na YouTube. Dúfam, že stále kúkaš, kámo. Snažíme sa zlepšovať sa. A prihoď nejaké negatívne komenty. Chalanom to zvýši dosahy. Ja sa teším. Ne, akože teraz vieš, čo som rozmýšľal, lebo chceme sem zavolať hostia, ktorý rozpráva po anglicky.
A presne za to, že sme dostali hejt, že rozprávame moc po alebo anglikanizmy a potom nakoniec ľudia zistia, že vôbec nevieme po anglicky, keď to bude mať človeka, ktorý rozpráva ozaj po anglicky. Takže uvidíme, možno sa otočí karta. Zistíme, že sme retardi a oni nás pochvália. No, ale, krásne ste rozprávali po slovensky, keď ste mali rozprávať po anglicky, že výborne, že to je pre vás. Mne sa strašne páčilo na tom príspevku Duty Dudes o tej gírštine, že presne tam bol apel na tie akože polovičky, na tých partnerov. Hej, to bolo veľmi pekné, lebo presne rodina. Áno, čiže tier 1 tip ďalší, naštedujte si slovník, hej, a ak chcete mať harmonický vzťah so svojou polovičkou, tak v popise videa budete mať určite link na Duty Dudes Instagramový account a potom si posielajte tieto slovníčky. A aby sme zosumarizovali ešte Duty Dudes, tak ak som to správne pochopil, je to pre first responderov od first responderov, hej? Tak. Okay. Alebo respektíve dajme tomu, že od nejakých inštruktorov first responderov pre first responderov. Cool. Okay. Hej, tým, že v podstate sa venujem nie síce v civilnom sektore tomu inštruktorstvu, ale už v tom profesnom živote, tak vidím tie veci možno úplne inak a v podstate sú to také tie, že keď stávaš doma, potom vyplňaš tie dierky. Tak toto je presne to vyplňanie tých dierok. A takisto sa teším na prvých hejterov. Fakt vám ich závidím. Určite budú, lebo pripravíme všelijaké videá možno zo sebeobrany, z teleskopu. Tam určite kopec nejakých múdrych odborníkov, lepších od nás, ktorí to budú vidieť lepšie, takže teším sa. Za chvíľku nahádzujeme udicu s prvými návnadami na hejterov. Ja by som len tiež dal jedna tip ďalší, že pre tých, komu to vadí, tak to viete aj unfollowovať a nesledovať. To je také ako, že... Ne, treba komentovať. Hej, treba komentovať, počúvaj, treba komentovať a sledovať, lebo to sú dosahy. Na Instagrame pozerať to video do kolečka. Dokola a komentovať, aké to je na prd. To ti vieš, ak zvyšuje dosahy? Neviem, a dobre, akože necháme si poradiť, takže urobme niečo kontroverzné. Necháme si pohejtiť? Ne, hejty sú super. Dobre, no a teda, bavili sme sa teda o rôznych krajinách, ako vidíme, jaká je kultúra tam a čo sme mali možnosť postrehnúť, keď sme navštívili takú súťaž alebo onakú. No ale tu sa hýbeme teraz v tomto našom, my sme to vždycky hovoríme, že sa hýbeme v takej bubline, že my vlastne úplne nevieme, že čo sa deje okrem toho vonku a potom vlastne možno sme kyseli alebo prekvapení, keď niekto povie niečo, čo nám úplne nepochutí. Ale jak to vidíš teda ty, tú akože kultúru na Slovensku? Povedzme, že nemusí nutne byť strelecká, môže byť, že first responderská, keby sme to tak nazvali, takú akože edukovanú súčasť populácie, ktorí možno vedia, že o čo ide, alebo minimálne si myslia, že vedia, o čo ide. Vieš čo, takto, za posledných pár rokov, akože tam, kde sme predtým boli, že na dne, tak sme sa celkom odrazili. Ja to myslím teraz úplne laickú, širokú verejnosť, čo sa týka možno nejaké prvej pomoci. Ja mám teraz nejaká perfektnú skúsenosť, to sa musím s vami podeliť. Slúžil som na RLPčke, mali sme výjazd do obchodného centra NIV v Bratislave. Bola tam káperka. Baba si prešla týždeň dozadu, než sa to stalo, kurzom prvej pomoci na Červenom kríži. My sme potom, ešte sa k tomu budem preskakovať, my sme potom pozerali kamerový záznam z toho, čo sa tam dialo, chlap odpadol a prvé 3 minúty chodili ľudia absolútne okolo neho, pozerali na neho a nič. Baba došla, hneď oslovila, úplne bolo vidno, zatriasla, nereagoval, zaklon hlavy, kontroloval, hneď ošefovala ľudí okolo, že ty bež pre AEDčko, ty telefónu, začala ho mágať, akože jasné, že 3 minúty, už keď niekoho nestláčaš. Teraz o tom inak píšem bakalárskú prácu, takže som vrtálne múdry. Už minúta ti stačí na to, aby to bol fatál. Už to bol fatál, hej. Aj my, keď sme došli, síce sme sa snažili, ale už sa nedalo. Ale mne sa ľúbilo to, že tá baba, možno keby došla o tie 3 minúty skôr, to človeka zachráni. A že sa mi ľúbilo to, že išla nejaký kurz, ktorý zaplatila a týždeň na to si to v podstate overila v praxi, že naozaj je to dobre. Tým sa má aj vyzvať všetkých ľudí. Choďte na kurzy prvej pomoci. Učte sa to, lebo raz tam môže takto ležať niekto z vašej rodiny. Potom už bude neskoro plakať. A toľko k tomu, to je tá pozitívna vec. Čo sa týka zo zahraničím, teraz sa vrátil taký jeden, dajme tomu, že známy z Ameriky a my sa tu teraz akože zrušujeme nad tým, že AEDčka sú všade. Že všade teraz začnú byť v tých obchodných centrách. V Amerike máš na každom rohu vedľa každého AEDčka máš Stop the Bleed Kit. Tak ak máš AEDčko, vedľa rozbiješ, zoberieš lekárničku a máš to na zastavu masívneho krvácania veci. Je to presne kvôli tým streľbám, ktoré sa tam dejú. A my sa to zrušujeme nad tým, že teraz sem došli AEDčka, čo už v zahraničí dávno boli. Takže ťažko povedať, no proste
keď sa bavím teraz v globále, nebavím sa vôbec o svojej práci, bavím sa teraz ako civilný občan so svojím civilným súkromným názorom na civilnú sféru, sme Slovensko 100 rokov za opicami v tejto veci. Mne sa ľúbi, že minimálne tu na západnom Slovensku to povedomie, či to je ohľadom možno strelnice, ale hlavne tej prvej pomoci a to, čo si aj Miško, ty mal tú prednášku na RedTaku, situačné povedomie. Perfektná vec, že proste sa to nejakým spôsobom rozširuje, tieto veci. A že to není už len o tom, že ľudia sa nejak nemo prizerajú cudziemu nešťastiu. Takže funguje to, ja som rád, že sa to nejakým spôsobom rozvíja, ale stále sme pozadu oproti zahraničiu. Fakt. No ja by som presne povedal, že sa to rozvíja a my to vidíme tak, lebo sú to ľudia okolo nás, tak si myslím, že toho je strašne veľa, lebo na koho by som teraz si zoradil svojich kamošov, ukázal by som prstom, tak minimálne vie, čo je Stop the Bleed, vie, čo je Tourniquet, ale je to proste tá naša bublina. Tá sa samozrejme časom rozširuje, lebo tí ľudia, keď to pochopia, tak to rozšíria doma, povedia tetke, mamke, teta Helka dostane na 70-ku, ona je zase Tourniquet, alebo volačo, hej, alebo minimálne im povedia, že tuto máme babičku kardiačku, tak pozri, aha, tu je taká aplikácia, kde sú všetky AEDčka, tuto na miestnom úrade, alebo mestskí policajti, čo tu jazdia po obci, majú v aute AEDčko, tak to chceš vedieť, keď máš doma kardiáka, hej, starého rodiča. Takže toto sa postupne akože dostáva do povedomia, ale stále je to iba akože v tom našom okolí. To je môj pocit, že jednoducho... Že my nevieme vlastne, že či rovnaká atmosféra okolo toho celého a to povedomie je rovnaké aj niekde inde. No? Čomu ja verím, je, že napríklad tento kanál, alebo napríklad aj Duty Dudes, hej, je presne tá vec, ktorú teda vieš akože rozšíriť ďalej a tí sledovatelia, ktorí toto pozerajú a majú takúto, povedzme, skupinku, takéto bubliny sú ešte rôzne inde po Slovensku, tak to jednoducho možno ich namotivuje, alebo práve naopak iba, že si utvrdia sa v tom, že to je dobrá vec, lebo nie sú jediní, ktorí to robia. Hej, že sú tam aj tu chalani takýto, taký komentujeme si spolu a robíme proste jednu veľkú sieť. Už som chcel povedať network, ale dobre, zachránil som. Ja by som tiež do toho skočil, chalani, aby som nezabudol, povedal si perfektnú vec, alebo si to načal s tými AEDčkami, že existuje nejaká mapka, tak ja len, že tí, čo nemáte apku, a ktorí nás sledujete, tak Záchranná zdravotná služba Bratislava, to má na stránke mapa všetkých verejne dostupných AEDčiek na Slovensku. A ja to vždy hovorím aj, keď som nejakých kolegov s nimi viedol výcvik, ktorí sa pohybujú v nejakom uzavretom rajóne, že vždy si pozrite, keď slúži v nejakom rajóne, ktorý sa ti pravidelne nemení a naštuduj si, že kde máš všade AEDčka. Teraz sa neviem o tých záchranároch, lebo záchranár to má vždy proste v sanitke, ale o tých príslušníkoch. A takisto odporúčam, že bývaš niekde, ideš niekde, pozri si na tej mape, kde máš AEDčka a ako sa k ním dostať. Perfektná vec. Píšem si poznámku, dáme to do linku potom do popisu videa. A perfektná téma, poviem to po anglicky, je mi to jedno, akože area intelligence, hej, že aby si chápal to svoje okolie. O tom sa, aj s Paťom sme sa teraz o tom bavili v robote pár dní dozadu, aj o tej knižke od toho typka z Tennessee a tak. Že... Počuješ to? To čukanie kláves, toho hejtera. Idú warriori? Už ti dáva. Anglické slovíčko si použil. Už ti dáva. Už klipe jak. Hej. Do tej klávesice. Ešte som chcel povedať, že my tu všetci vieme, čo je... Obzerať. To robím stále. My tu všetci vieme, čo je AED, ale mohol by si povedať možno pre našich sledovateľov, ktorí no to by bolo fajn, AED. lebo inak to znie ako ID. Čo? AED, keby si povedal pre našich sledovateľov, prosím, čo je. Aha, AED. Tak? Nerobím si srandu. Automatický externý defibrilátor. Chceš to mať prednášku, takú akože rýchlu, že kedy to dáva výboj, nedáva výboj, ty kokos. Áno, veľmi hodnotne. Fakt? Iba povedz, na čo to napríklad je, pre koho to, lebo si povedal, že povedal Miško, že babička kardiačka, pre nás to je automatické. Áno. Pre všetkých to nie je úplne automatické. Dobre, AEDčko, už som teda povedal v tej zdĺženej verzii, čo to znamená, nebudem sa opakovať. Ten prístroj funguje tak, že keď ten človek mu dojde ku bezvedomiu, zastaví sa mu srdce, poviem to tak veľmi laicky, tak keď ho začneš stláčať, prípadne do ňoho dýchať, keď to je niekto blízky, do cudzieho by som teda nedýchal, tam by som iba stláčal, tak niekto uteká pre ten defik, nie ten, kto stláča, niekto iný. Nie je to Land Rover Defender. Áno, pre ten defibrilátor. Nalepí ho na tú obnaženú hruď a ten defibrilátor si vyhodnotí, či dať výboj, nedať výboj a nebudem tu teraz rozvádzať, jak funguje srdce a prečo tie výboje a v akých džauloch a teda. Ale proste vie to nakopnúť človeka. Není to síce tak, ako vo filme, že niekomu nebije srdce a podá to výboj a on ožije, ale keď to srdce proste bije tak všeliak, volá to, že fibrilácia, defibrilátor od slova fibrilácia, defibrilovať,
tak vie ho nakopnúť na tú správnu frekvenciu. Okay. Takže je to vec, ktorá vie proste človeku s náhlou zástavou krvného obehu ten obeh rozbehať. Super, ďakujem pekne. To stačí takto, lebo akože vedel by som ti vďaka tomu, že zase zopakujem, píše teraz o tom bakalárku aj na hodinu o tom porozprávať, ale chcem tak asi nás počúvať skôr laici. Tí profesionáli to vedia, hej, takže tým teraz musím si ich vysvetľovať. dostal niekde, kde neboli. To je brutál, hej, to je podstatné. A nepoužil som pri tom žiadne anglické slovíčko. To sa ti len zdá. Ináč niekedy, hej, sme v tom, že ale fibriláciu poznám z doktora Hausa. Som doktor? Si. No, tak viem padlo to, koľko si videl epizód, vieš. To je... Dobre, čiže už máme to aj s hodnotou teraz, hej, že už sme sa aj naučili niečo, že to nie je výbušnina, ale je to defibrilátor. Každopádne späť k Duty Dudes a teda ako vnímaš, hej, to je tá otázka, ktorú sme sa dostali, že ako teda vnímaš ty tú situáciu v tej poloodbornej, odbornej. Nazvime to ľudia, ktorí ovládajú slovníček, hej, ktorý si hovoril gírštinu, tak to sú už povedzme akože poloodborní nejakí, že majú vedomosť. Sú iba orientovaní. Priestore a v čase. Orientovaní v priestore a v čase, to je pekne, hej. To málo kto je tiež inak. Tak ako to vidíš, hej, že vlastne vy ste taký akože interaktívny account a spomínaš tam viacero akože iných accountov a nemusíme teraz konkrétne nič, ktoré ma zaujíma tá situácia. Ako to vidíte vy, že tá spoločnosť, ktorým smerom ide, či tá streľba, je to dobré, nie je to dobré, ľudia sa naučia akože hovná z internetu, alebo musia stále kriticky pristupovať k tým informáciám, čo teda by mali. Ja si viem, kam mieríš na takých akože vymyslených ľudí, čo akože vymyslené veci vymýšľajú, či také vymyslení niečo? ľudia budú vždy vymýšľať vymyslené veci a netreba, to ani nemusíme podľa mňa spomínať. Ano. Skôr ako vidíš ty tú situáciu na Slovensku, že keď ideš teda edukovať, hej? Som si niečo spomenul. Môžeš povedať potom. Ideš edukovať, hej, tak vlastne, že musíš vedieť, že kto je tvoje publikum, kto je tvoja cieľová skupina. Hej, čiže presne, že ako vidíš ich vedomosť, alebo ten stav toho, z čoho začínaš tú nulu. Ťažko povedať, že vieš, to publikum nikdy neovplyvníš, to publikum ťa nájde, to si v podstate sa ti nejak vytvorí, ty nevieš ovplyvniť, kto ťa sleduje, hej, lebo budú ťa sledovať ľudia, aj, jak som to už spomenul, že pre koho to je, aj ľudia z civilného sektora, nejakí first responderi, budete sledovať nejakí policajti, aj nejakí hasiči, aj záchranári, možno nejakí lekári, určite tam ťa budú sledovať hejteri, však to proste patrí k tomu. Všelik kto proste ťa bude sledovať a nikoho samozrejme nenútime nasledovať. My to v podstate robíme, už som povedal, pre koho a kvôli čomu. Ja možno k tomu teda neviem, či tá otázka, či som ju správne po teba pochopil, ale keď idem ja by som dal takú radu ľuďom, že keď idem pozerať nejaké video od niekoho, tak si prv overím, že čo to je za človeka a čo za ním je, aká práca za ním stojí. No napríklad my sme mali také video o turniketoch. To bolo vlastne potom, ako nášho kamoša nepustili na ten event. Áno. Hej, to bol koncert nejaký a z hodou okolností potom vyšlo video o turniketoch, ktoré bolo na prd. Hej, tak sme sa rozhodli, že spravíme niečo a pritom naozaj ten človek, ktorý to vydal, tak bol akože profesionál a my sme akože nobody, nikto a reálne sme len jednoducho použili veci, ktoré sú z guidelineu. A tam sme nejakým spôsobom apelovali na to, aby ľudia si necúcali informácie z prsta a keď niečo dávajú na internet, tak nech to je niečím podložené. A keď už to z našej strany nemôže byť nejakou skúsenosťou alebo niečím, vieš, že nerobíme na zachránke 10 rokov, ale veríme guidelineu, ktorý je celosvetovo používaný. A keď máš guideline je daný, proste tam nemáš čo iné vymysleť. No. Čiže tým pádom to bol ten náš cieľ, že to bola tá naša cieľovka toho videa, čiže týmto smerom to akože ťahám. No jasné, keď sú veci, na ktoré sú guideliny, tak si k tomu pozriem guideliny. Nie k všetkému máš guideliny, na to ako dám príklad, ako máš mať nastavený, ako máš mať setup, dobre, na setup tvojho nosiča neexistuje žiaden návod, lebo ja som si ho za 10 rokov menil asi 1000-krát, hej, ale keď sa vieme o tom, že aké platne použiť, tak proste poviem za človekom, ktorý s tým robil, nie že robil, že si urobil 2 kurzy, ale že fyzicky s tým robil, s nejakým balistikom a poradím sa s ním, že akú platňu si toto kúpi. Napríklad, áno, ideme sa baviť o prvej pomoci, však dneska na prvú pomoc funguje na všetko nejaký postup. Tak proste chytím, pozriem si ten oficiálny postup nejakej komisie a idem podľa toho robiť tie veci. Keď sa bavíš akože o duty dudes. Áno. Potom sú tam veci, obsahovo kam som si myslel, že smeruješ tú otázku, kde možno poukazujeme na to, ako by to byť nemalo. A ja som to názoru, teraz sa vrátim možno
k tomu, čo som povedal, že dostal som v rámci práce nejaké ponuky, tak v podstate za tých 10 rokov pôsobenia u tých špeciálov ja už som po 5 rokoch dostal ponuku stať sa inštruktorom. Ja som to odmietol skrz nejakej sebareflexie. Som si povedal, že po 5 rokoch špeciál nemám ešte komu čo ponúknuť. Počkal som si tých 10 rokov. Aby som mal komu čo ponúknuť a stále sa bavíme, že som robil inštruktora len pre takých príslušníkov na základných zložkách, áno, po 10 rokov. Lebo som si povedal, že chceš naozaj nabrať čo najviac skúseností, aby si vedel odozdať. A dneska je doba, hlavne od covidu, čo nám vyrastli ako huby po daždi, že sú ľudia, čo na 2-3 kurzy niekde a automaticky sa pasujú za inštruktorov a učia ľudí proste veci, ktoré by jednak ich učiť nemali, alebo ich to učia zle. A preto ja iba hovorím, že vždy si pozrite, keď si niečo pozeráte na internete, že kto za tým stojí, čo to je za človeka, koľko práce, skúsenosti za ním stojí. A keď niekomu na kurz a chcem si ho platiť, tak si pozriem recenzie a pozisťujem si. Aby som nezaplatil, jak sa hovorí, jak chodia kedy si tak chodili tí s hrncami po tých bytoch. Ponúkali ti tie kvalitné hrnce a potom všetci na to nadávali. Tak to je presne tento istý systém, že ty si zaplatíš za niečo. Najhoršie je, že sú aj ľudia takí proste možno nie až také ostré ceruzky peračníku, ktoré proste ešte tým veciam úplne uveria, ktorých tam naučia a oni tie veci tak zle robia. A ja to zase poviem z pohľadu, že teraz úplne mimo týchto ostrých a tupých ceruziek, že napríklad ja to aj sám vidím v tej práci, že koľko tých príslušníkov, ktorých som mal na starosti, že si zaplatil nejaký kurz u nejakého úplného vymyslenca, naučili ich úplne tragické veci a potom ty ho musíš prerábať. A ty máš na neho pár tých výcvikov a ty ich zabiješ tým, že ho musíš prerobiť na tú správnu vec, lebo on bol dovtedy presvedčený, že tak, ako ho to naučil nejaký človek, je to správne. A správne to není. Že presvedčený, že tam ani není to tak problém prerobiť, ako presvedčiť ho. Áno, že áno. ešte je aj iný prístup k veci. Hej, no. A potom s tým stagnuješ. A to sú tie veci, že kde by sa možno vyzval ľudí, že keď si niečo platíte, tak si zistíte, za čo si platíte. Top tip, no. Ťažko si to vedia vyhodnotiť, keďže vlastne je to ich entry, ale áno, dneska už na internete je tých zdrojov viacej a myslím si, že aj podľa, akože nehovorím, že malo by to byť meritko, ale napríklad vždy ma zaujíma kvalita obsahu. Úprimne, stále, lebo už dneska dokážeš urobiť dobré videá na telefóne a niekto si dá námahu. Viete čo, myslím, že zase neviem moc o akadémiách na Slovensku, ktoré by mali že krásne videá a zle by učili. To som ešte nevidel, napríklad toto kombo. Hej, poviem príklad, že neviem, či máte nejaký. Nemusíte povedať konkrétny, ale či taký podľa vás existuje. Ja som nevidel niekoho. Poznal som, ale už neexistujú. OK. Viem, OK, súhlasím. Používame to. Opäť Bluetooth, máš zapojený Bluetooth. Vieš, čo som myslel. Viem a pozdravujeme a ceníme, lebo vďaka ním vlastne máme teraz vždycky heslo, keď robíme nejaké súdko a ide sa späť na Friend or foe identification. Hej, je tam foe identification, takže to je super, ale chcel som len už som aj... Ale akože teraz som nemyslel tých, na ktorých sme v Duty Dudes robili. Myslel som úplne iných, hej? Áno, my vieme. Lebo teraz vlastne mi napadlo, že poznám aj ďalších, áno? Aj mne. Ale na ktorých sme robili videá v Duty Dudes. Hej, ale nemajú taký dobrý obsah, že to vidíš aj, že tá kvalita tam není taká, hej, že vidíš, kto je, že, jak by som povedal, ja to poviem tak, že kto je relatívne... Počkaj, ale to je relatívny pojem, že dobrý obsah, lebo keď fičíš na farme a súdnej sieni, tak toto je podľa mňa plnohodnotný obsah. To je pravda. Je to ako, že hej, lebo môžeš jesť aj výfonky, alebo si urobiť niečo poriadne, ale však kalórie sú dodržané, ne? I video macros, keď to fitne tvoj mozog, tak je to Ne, akože, počúvaj. Ja som odpadil z tej súdnej siene, že tam to bola náklad, kámo. Úplná dramatika, lebo mi buchalo srdce, ale... Sadnite si. To tam hrajú strašne. Ne, ale akože jedna vec je kvalita spracovania a potom druhá vec je kvalita obsahu po tej stránke, že čo dáš na ten internet. Tak. Že si to minimálne po sebe pozrieš a vyhodnotíš, že OK, debil som, že tu som spravil hovadinu, tu som povedal hovadinu, tak to video proste nedám von. Na to, že som niečo natočil, ešte neznamená, že to treba proste hneď vygrcať von, alebo spraviť minimálne nejakú editáciu, alebo niečo proste pretočiť. To je podľa mňa akože, aj keby si povedzme nebol úplne najostrejšia ceruzka v speračníku, tak keď ideš dať jednoducho niečo von, tak sa snažíš to robiť najlepšie, ak vieš. A teraz presne to je to, že ak tieto veci prešli editom a toto bolo naozaj najlepšie, čo vedia, vtedy je to problém. Áno. Ale môže sa stať, že to naozaj tí ľudia vedia lepšie, len
Aj vieš, že napríklad... Opäť ja to som je si fakt nevšimol tie slúchatka v tom filmu. Je to stále... Vyšlo Range-Dayové video, tam boli slúchatka. Sluchatka, hej, veľmi pekné v titulkoch. Ale ne, to je presne to, čo To hovorím, bolo že Ačko, ne ja. to je presne to, že potom sa z toho stane ten nešťastný akože paradox, a minule sme to tu spomínali, spomíname to znovu, že to, že opravíš, vymeníš žiarovku v aute, ešte nejsi automechanik, alebo to, že si uvaríš pražnicu, ešte nejsi michelin kuchár, ale vyfajčíš jedno vtáka, už si buzerant. Hej? Tak to je presne, že to sú tie veci, čo sa s tebou potom vezú. Keď dáš jedno takéto video, jednoducho už potom veľmi ťažko sa z toho video, alebo nejakú správu, alebo niečo, to je jedno, proste niečo dáš do sveta, tak potom veľmi už sa to ťažko akože zmazalo. Tak, jak je ťažké preučiť človeka, ktorý má svojich 100% informácií od niekoho, kto je nerelevantný, tak podobne takto. Že tí ľudia to možno aj myslia dobre, len bohužiaľ tá exekúcia je na hovno. Ale tým chýba, napríklad naše mozgy sa snažia veci zjednodušiť a vždy, keď zjednodušujeme, tak vlastne ja tam vidím, že existuje taká ako keby temná strana slovenskej tej akože first responderskej komunity, povedzme, alebo niečo také. No že mám v kope ľudí, ktorí proste sú vymyslení. Poviem to, už tu sedíme, už mi to je jedno. Je pár ľudí, ktorí sú vymyslení a reálne sa pasujú za inštruktorov a pomaly dokážu presiaknúť niekde až k nám. Ja som si to všimol, že sú takí ľudia okolo nás, neraz sme sa o nich bavili, hej, že... Tam potom je úplne super jednoduchá vec, ktorú ja používam v rámci tréning grupu, a to robí všetky rozhodnutia za mňa vlastne, je to, že hlas ľudu, hlas Boží. Jednoducho, nech sú, vieš, vo finále si tí ľudia na konci dňa vyberú a zistí, že to je, niekto na nich poukáže, presne povie sa, že toto je blbosť, tak to by sa to malo robiť správne. Keď človek si dá 2 a 2 dohromady, tak pochopí, že aha, ďakujem, naučil som sa a vybavené. Že proste tí ľudia si to vyfiltrujú sami. Hej, ale typek, čo si vymýšľa, že je na špecializovanom útvare a nie na žiadnom útvare, tak to je podľa mňa trochu moc. Hej, že... A vadí mi to. To je frajer, podľa mňa. To vlastne, a keď mu to... Počkaj, on je frajer, vieš, keď mu to uveria. A? To je pokryvé. Takže to, že si ovplyvnil niekoho, neznamená, že si influencer. Ja by som ešte doplnil, my sa tu už párkrát bavili na celkovo týchto table talkoch aj o týchto kurzoch. A to, čo si povedal ty, že ich musíš preúčať, tak podľa mňa je stále ten základný problém, že ľudia idú na jeden kurz a idú s tým, že dostanú akože všetky informácie sveta. Čo pritom akože z môjho pohľadu ideš na kurz. A keby som ku komukoľvek na svete išiel na kurz, tak idem, že to je tvoja metodika, toto vieš ty, ďakujem za tie informácie, teraz si ich aplikujem a idem za niekým ďalším. Ty to robíš takto, super, tak si zoberiem od teba to, čo mi funguje a idem ďalej. Tak by to teda aspoň, ja chápem, že tak by mali kurzy fungovať, že ty ideš za tým človekom, on sa môže pasovať, akože pre mňa, za mňa, nech sa kdokoľvek pasuje do akokoľvek role, on má nejaké svoje informácie, nech mi ich odovzdá, ja si z toho zoberiem, čo chcem a idem ďalej. Akože podľa mňa väčší problém v tom primateľovi potom. Ja si lebo myslím, ty hovoríš krásne, že kapitalizmus ti krásne ukáže to, že nech si robí, čo každý chce a ten ľud rozhodne, že kto čo kúpi, ale ty ako primateľ musíš byť schopný rozlišovať. A práve preto, podľa mňa je úplne od veci nepadnúť do osídel prvej firmy alebo prvého inštruktora, ale nachodiť si povedzme pištol jednotky v 3-4 organizáciách. No, a potom si, že dobre, tento prístup, toto vieš a zistíš, že tento to dáva logicky, tento to dáva nelogicky, lebo ako náhle príde ti taký človek, ktorý už má nebodaj pištol level 10 000 iba jedným smerom a inak to v živote nerobil, tak ten sa o to ťažšie, nejde do toho s otvorenou hlavou a ťažko sa ti s ním bude pracovať, ale ten už bol aj hentam a on vlastne zistí, že OK, že toto hovoril ten, toto hovoril ten, ty si to inak odôvodnil a zase má z teba plus nejaké. A to by bolo super, akože to je prečo napríklad my chodíme kade-tade po kurzoch, lebo toto je tá metodika, že nechceme vychodiť jednu nejakú dráhu, hej, ale proste chodíš tam, zisťuješ aj prístupy k veciam, ktoré sú guidelineové, hej, že proste, neviem, sudko. Máš Ranger Book, hej, a to je proste Small Unit Tactics pre ľudí, taktika malých jednotiek, ktorí nevedia, čo je sudko. Tak to je všetko v knižke. A teraz reálne, ale tí ľudia ti dávajú svoj pohľad na vec a ty si z toho potom stávaš ten svoj pekný obraz. A keď sa naučíš iba jeden, tak sa limituješ v tom ako študent, hej, jednoducho... A to ešte krásne je potom, že vlastne keď ideš už pri tom súdku k ostatným ľuďom, tak ten človek, ak niekde slúžil,
tak mal nejaké SOPčka a on vlastne ťa to učí. Štandardné operačné procedúry. SOPčky. Majú to vedieť, mňa to nezaujíma. Musíme si aj my spraviť taký slovník. Keď môže mať Mišo slovník, do piči, prečo nemôžeme mať slovník? Prečo? Keď môžeme mať Miša slovník, prečo nemôžeme mať Miša slovník? Alebo tak, ako my radi s Paťom sa bavíme, ne? Že však nemusíme robiť každú vec my, ale možno, že niekomu, kto sa tomu už venuje, by mohol rozšíriť svoje portfólio, tak by sme vám do Duty Dudes mohli napísať, čo by sa mohol doplniť do slovníka, ne? On sa môže modifikovať. A... Však tých slovníkov bude viacej, to není, to sme len tak raz začali a tých bude viacej na rôzne témy. Takže... Kámo, to bude e-book, ja to viem a raz to vytlačíme. Uvidíš, to bude tak príručka. Ale k tým shopkám, zase to ti ja zase budem argumentovať, že je napríklad guideline v rámci nejakého teku, TCC, alebo teda Tactical Emergency Casualty Care, počuješ, to už čukajú, tí hertery. Anglické slovička. Pozor na to, ako... A kde máš nejaký medzinárodný guideline, ale napríklad shopky má každá jednotka alebo každý štát úplne iné. Vieš, takže to, že majú nejaký ranger, majú nejakú SOP, teda po slovenský shop, štandardný operačný postup, nemusí to byť aplikované tu, lebo napríklad Izraelci robia inak, Amici robia inak, teraz poviem to, aby som aj nahnal tým hejterom niečo dobré, že aj tí Rusi robia inak, dobre? A Palestínci, prosím ťa. Inak. No tak. Takže tým chcem povedať, že na toto zase neexistuje až taký úplný postup. Ja neviem, že či to je akože toto vhodné, že hovoríte, že až nad 18, ale jeden kolega, teraz neviem, či tak dobre poviem, na taktiku má taký perfektný názov, že taktika ako nakazaná prostitútka, ktorú proste prášiš na 30 krát z rôznych smerov, ale ani raz to nechytíš. Toto mi povedal... Living a dream. No, toto mi povedal jeden starší pán dávno v jednej takej zóne ostrejšej tiež. No. Takže tým je povedané všetko. Akože je to veľmi, veľmi subjektívna vec. Proste pri taktike je point ten, že tam, kam ideš, tak sa chceš celý vrátiť. A každý ten tým, každá tá jednotka má svoj postup a nehovorím, že ani ten je dobrý, aj ten je zlý, lebo každý postup má nejaké benefity alebo nejaké plusy a nejaké niekto minusy. operoval niekde, tak bude inak fungovať, ako keď niekto operuje niekde inde. Ano. A to je presne preto, ideálne chceš chodiť kade tade a zberkať čo najviac informácií. No jasné. Len rozdiel by si mal v karpatských lesoch a v Tatrách. Akože... No. Ale zase nie každý má toľko peňazí, vieš, aby si obehal tie kurzy. Zase povedzme si, že preto sú tie obsahy zadarmo. Tier 1 Citizen, Duty Dudes, není zač, pomôžem. Presne tak. Keď pomôžem. Dobre, čo môžeme očakávať ešte od Duty Dudes? Povedz, daj nejaký sneak peek v najbližšej dobe. Čo sa ľudia dozvedia, čo uvidia, aké slovíčka sa naučia? Slovíčka, rozmýšľame nejaké skratky inak, úplne, fakt, keby ste mi čítali myšlienky, rozmýšľame niečo presne o týchto skratkách, ak je súd a podobné veci a teraz nás určite predbehnú všetci a určite tam bude niečo napríklad pre príslušníkov, ako nosiť svoj opasok. Vidím to veľakrát, že tí chalani, niektorí hlavne mladí, sú z toho nejaký taký dezorientovaní, čiže chceme im trošku pomôcť, aby to malo hlavu aj petu. Budeme pokračovať tej sebeobrane pre záchranárov, to je podľa mňa vec, ktorú... Dobre, existuje rôzne kurzy pre nich, nie každý má energiu chodiť po 12 ešte niekde na nejaký kurz a platiť si to, ale tým, že pôsobím aj tam, tak prídem niekde do smenu a vtedy ma napadol hen, len to počúvam z každej strany. A ja ich nechcem učiť, ako niekoho byť, ale ako sa úplne že inteligentne dostať z takých situácií bez použitia nejakej útočnej sebeobrany. Vyslovene to bolo také easy. Už možno tam bola nejaká kritika na to, ale ja zase hovorím, že my to učíme cez videá, my to učíme totálnych lajkov. Čiže nemôžem tam robiť nejaké jiu-jitsu prvky, lebo to proste nikomu nič nedá. My chceme hlavne tých úplných lajkov niečo naučiť v tom Duty Dudes. Myslím na tých úrovniach lajkov, ne lajkov, že chápeme sa. Áno. Záchranár, ktorý je úplne lajk sebeobrane. Jasné. Hej. A určite tam teraz niečo o teleskopoch, možno nebudeme tam učiť ľudí také veci, že páky a podobné veci, čo si môžu zaplatiť kurzy, ale skôr možno také postrehy. Ako niekomu s teleskopom, nejakému kamošovi nerostol z hlavu len pri jeho otváraní. Napríklad. Alebo aké púzdra si na to kúpiť, lebo niektorí majú všelijaké rotačné púzdra, pomaly jak vrtuľníky to vyzerá, vieš? Čiže keď povedať dobre tak sa ti rovno otvorí do ruky. Alebo vyletíš do vzduchu. Alebo. Funguje jak štít, keď to roztočíš rýchlo, tak vlastne som videl vo filme. General Kenobi. Niečo o vestách si prejdeme, ale zase hovorím ne o nejakých sunkách, niektorí ľúbia, že napríklad aj som videl taký, oni už skončili, hej, na tej scéne, ale tiež ukazovali ľuďom, ako si kdejaké púzdro dať.
To proste, neviem, chalani, čo povedzte vy, ja som si za 10 rokov 100-krát menil tie púzdra. To na to neexistuje. Ja mám strašne dobrú príhodu, neviem, či som už nespomínal tunak. Hovoril len to náš kamoš Harry, že mu prišiel na kurz človek, postavený opasok, pištol na ľavej strane. Áno. A začal teda, že teraz ideme strieľať a on si vytiahol pištol, prechytil si ju a strieľal pravo, akože v tom pravom gripe. A to je nejaká blbosť, ne? Pozeral ho viackrát, 4-krát sa to stalo a potom sa ho pýta, že prečo vlastne strieľaš pravo, keď si ľavák? A že nejsom ľavák, ale že máš púzdro akože na ľaváka. Aha, lebo že prečo si postavil taký opasok? No ja som to videl na internete. A že napadlo ťa, že ten strelec, u ktorého si to videl, proste bude ľavák, alebo to bolo len zrkadlovo pretočená fotka, že na tým sa on si proste postavil púzdro, postavil si opasok podľa toho, čo je na internete, bez toho, aby si to nejakým spôsobom zamyslel sa nad tým. To je úplne extrémny príklad, ale máš pravdu, hej, že cítim sa aktuálne trápne aj zaňho teraz. Áno, kámo, predstav si, že si to je lepšie ako súdna sieň, toto je naozaj. Lebo Safari len si Čavo zobral a je 200 vnútri hneď. Chápeš, nepredáš ľavák. No, ľavácké ťažko predáš potom. To je fakt halus. Iba jedného človeka poznám. No a to je halus. A takto ľudia fungujú. Hej, že proste možno práve preto, že vyjde slovníček a vyjde video, tak človek minimálne ušetrí nemálo korún. Ale presne, zase stavať to tak, že iba takto sa to dá a nijak inak, je... No však keď my sme robili vlastne video o líniách gíru, tak tiež to nebolo, že aha, takto sa to dá, inak sa to nedá. To je, že takto to nosíme my a prečo? A možno nejaké zlepšováky, ale presne, že koľko ľudí, toľko chutí a každý ten gír má proste nastavený podľa toho, čo ideš robiť, jak ideš robiť. Samozrejme. No. Takže presne nemá úplne zmysel dávať, že aha, takto. No. Taký dobrý rule of thumb je, že čokoľvek, čo si postávaš, tak sa o tom prejde najprv 20 km. Okay. A keď to niečo ošúcha, tak to zistíš. No. Lebo to vždycky, keď sa niekto opýtal, že mám dobre ten čezrík, a ja, že prejdi sa v tom 20 km s batohom, zistíš. Všetky odpovede máš v sebe. Cesta je cieľ. Mrdá, cieľ je cieľ. No a určite ešte sa vrátim k tomu, chceme teda prejsť si ten tag, ten TCC, ale nechceme to takou formou, že niekomu budem vysvetľovať veci okolo turniketu, tie veci, že kde ho nasadiť a ako dlho ho môže mať nasadený a čo ďalej, ale skôr také tie taktické veci. Tak sme tam teraz robili video, že nemáš niekde vbehnúť, jak Zoro Pomstiteľ, čo reálne zas urobiť 90% ľudí. Emócie. Fakt, 90% a to sú presne tie veci, že chceš, aby si to niektorí, čo si tým kurzom prešli aj u nás, aby si to refreshli, tak proste majú to tam, môžu si to pozrieť. A takomto duchu chceme prechádzať ten tag, že nehrať sa na záchranárov a rozprávať tam veci, ktoré možno si všade na internete nájdeš, ale skôr také veci, čo nenájdeš. Napríklad presne toto. Že mysleť na to, ja neviem, že teda niekto môže zastreliť, že zobrať tomu kolegovi zbraň predtým, než ho niekde stiahneš do bezpečia, že máš prioritne eliminovať útočníka, nejako ho odzbrojiť, spacifikovať, kontrolovať, čo má zbraň, až potom môžeš niekomu poskytnúť prvú pomoc. A skôr takéto veci. Taký mindset by som povedal, že jak myslíš. Zás, keby som išiel do nejakej podrobnej medicíny, tak ja to poviem otvorene, ja nesom nejaký odborník ani lekár, aj keď teda študujem a mám už nejakú tú aj prax za sebou, ale určite by sa našiel niekto, kto by ma totálne zotrel. Lebo nebudem liesť do tém, do ktorých si netrúfam liesť, tak jak ste to už spomínali s tými škrtidlami, že? Ja mám možno nápad na zlepšovák. No. Lebo veľa ľudí, teda ak cieľovka je tak, jak si povedal, že pim ľudia, ktorí sa tým živia, hej, však záchranári, policajti, vojaci a hasiči, ale aj teda nejaký edukovaný civil, tak sa môže kľudne stať, že tak, jak Instagram funguje na shadowbane a je tam zbraň, tak aj ľudia, ktorí zbadajú zbraň, tak sa tomu automaticky nebudú úplne akože venovať. Že tak, jak ste teraz robili tú hot zone, tú červenú zónu, vlastne care under fire, ako by malo prebiehať, tak možno len spomenúť v rámci nejakého hviezdičky, že to kľudne nemusí byť teda streľba, ale môže to byť, že oheň, autohavária, padnutý strom a tak ďalej. Že to dať iba tak do takej civilnej, možno to plánujete, neviem, ale že to video by sa tým pádom rozšírilo zase o trošku viacej ľuďom a pozrie si to aj mamka, alebo neviem, niekto, kto proste k zbraňam nemá, alebo to proste presne pošle. Dobrý point. No, že to bude vlastne ozaj to, že to nemusí byť, že niekto po tebe strieľa, ale horí tam auto, tak nebehneš do horiaceho auta, snažíš sa ho zabrzdiť, zahasiť, keď sa dá a tak ďalej, ale presne. Tomuto vyťahovaniu auta sa ešte budeme venovať. No, sa ešte budeme venovať, lebo našli sme video. Počúvajte. To musím povedať takto na začiatok. Normálne robili kurz ľuďom,
zás takí všelijakí dobrovoľníci a vyťahovali tam čava, akože nabúrané auto, dali mu golier a vyťahovali ho, proste nemuseli ho vyťahnuť, vyťahovali ho von. Ja stále hovorím, počúvajte, keď ma teraz počúvate, keď nie som profesionál a ten človek si nevyžaduje nejakú KPR-ku alebo to auto nehorí, nechajte ho v tom aute, že tam má komfort. Prídu profíci, tí ho si zafixujú a tí si ho vyťahnú. Že reálne na čo ty potrebuješ ťahať človeka, keď ho nepotrebuješ ťahať? Že je to proste cool? Lebo reálne máš ty K200? Oni podľa mňa tí aj na tom kurze nevedia, čo je K200. Bo ty dáš golier, ťahali ho tam, síce mu dali golier, ale nikto mu nefixoval tú hlavu. On takto čavo s tou hlavou, vyťahujú ho, teraz keď máš zlomenú chrbticu, on sa ti poďakuje, že akurát ochrnul, lebo si vyťahol bez tej K200. Ťaháš ho po tráve. Ďakujem. Ťaháš ho po tráve na nejaký bord, ktorý je vzdialený pomaly 500 metrov od toho auta. A proste to je presne to, čo mi vadí a prečo potom, akože ja nechcem byť ani na tom duty, že nejaký, že teraz disér ľudí, ale sú veci, ktoré viem tolerovať, ale ono, keď sa už niečo takéto nahromadí vo mne, musí to ísť von. Ale ne von, pretože sa chceš smiať na tých ľuďoch, že sú akí sú. Ale vyvarovať sa proste, aby si ukázal, aby sa tí ľudia ostatní vyvarovali týmto veciam. Že to je hrozné. Ja s tebou úplne som rovnako kritický. K tomu určite bude video, minimálne. Nehovorím, že správny postup, ale minimálne bude video, že ako sa to nerobiť. Teda ako sa to nemá robiť tak. Dobre. No, rozmýšľam, že možno mám pre teba potom dobrú takúto studnicu na takéto videá, povieme si potom. Ale to nehovor nahlas, aby to nestiahli. To je nejaká vec, čo sme v RDAčke spolu kúkali. Lebo základné pravidlo platí, že keď začneš, akože teraz budem úplne, že zakrný, keď chceš niekoho disiť, musíš si proste na všetok jeho obsah k sebe, lebo vieš, ak to skončí, začnú to mazať. Špionský top tip. Špionský top tip. Duty tip 1. Spycraft. A teraz už niektorí nespia. No aj potom to povedal, niektorí nespia, lebo sa boja, že čo zase vyjde, vieš. No, dobre, ne, to je fajn. Trošku akože čerstvý vzduch do toho... Ale nechcem to nechcem to robiť týmto smerom, to Duty Dudes, ani nikto z nás, že teraz žiť z toho, že si robíme prdel, alebo že šikanujeme nejakých ľudí. Ale občas aj to treba. Škoda, ja som si tešil. Ne, práve, že mne sa to ľúbi. Ja som za to akože hľadať priesečníky a ak proste sa niekto baví o medicíne a ja sa bavím o medicíne, tak určite si nájdeme niečo, v čom máme spoločnú reč a dá sa vypichnúť, že toto si povedal blbosť a na druhej strane si vieme nájsť spoločne a oni tiež akože rozširujú svoje povedomie najlepšie, teda to povedomie je najlepšie, ak vedia. Ak ich ty vieš naviesť na tú správnu cestu, tak vlastne super. To je podľa mňa akože dobrá vec. Hej? Čiže ak toto má fungovať edukačne nielen pre ľudí, ktorí to konzumujú zvonka, ale aj pre tých ľudí, ktorých vypichne, že halo, toto nebolo úplne v poriadku. Aha, pokiaľ nie si úplne akože tvrdohlavý, tak pochopíš, že aha, dobre, možno má čau pravdu a preto to, lebo sa to dobre vysvetlilo, nie je to nejaké agresívne alebo vieš, že arogantné. Super, podľa mňa to má akože great success. Čiže veľký úspech. Chalani, nejaké otázky? Ťaháme už, čas sa naplnil pomaličky. Dobre. Moja by bola moc komplexná, takže to asi není vhodné. Taký komplexný čau. Môže sa kľudne sa opýtať, poviem ti áno, alebo nie. No, Miško veľmi jednoducho a laicky povedal, ako funguje AEDčko. Možno odpovie aj tebe veľmi trefne. Vieš čo, ja som sa chcel baviť, akože hovoril si o tom strávenom čase na stranici, že tam tráviš čas rád a ja som teda nevedel, že k tomu máš až taký vzťah. Ja som si vždy myslel, že to je také účelové, že si sa snažíš byť taký komplexný, ale povedal si, že k tomu máš vzťah a to je dobré. Ja som chcel opýtať, že či už na tej strednej si hrával nejaké hry, alebo či tá kultúra, či náhodou niekto z rodičov bol príslušník, alebo mal si k tomu blízko? Vôbec nie. Ja ti poviem presne, čo nejakým spôsobom ma tomu dostalo. Vtedy akorát fičela 112, možno také tie staršie ročníky. Jasné. Počúvaj, to akože sledovali. Pamätníci si budú pamätať 112. A ja som to aj zabudol povedať vlastne, že to plnenie takých mojich cieľov, alebo to, že ísť si za svojím cieľom, to som možno v úvode celého toho podcastu nejak vynechal, že pri tej maturite som si povedal, že ja proste raz chcem byť tam s tými chalanmi a robiť s nimi. To bola taká moja motivácia. A po skončení tej školy u príslušníkov som ešte stieľový posilom deli 112 a dostal som sa presne do partie medzi tých chalanov, čo boli, proste splnil som si cieľ, ktorý som si stanovil. A tak presne, exaktne, hej? A keď som si stanovil cieľ, že chcem byť už špeciál, tak som tam bol. Keď som si stanovil cieľ, že chcem sa venovať tej prvej pomoci, tak som si to proste splnil, teda už to hovorím, skončil som jednu výšku, tú príslušnícku, robím teraz tú druhú, zdravotnícku. Chcel som si povedať, že chcem pôsobiť na záchranke, pôsobím na záchranke. Povedal som si, že chcem niečo zmeniť v tej našej robote a možno posunúť to vpred, čo sa týka práve toho povedomia o prvej pomoci,
Nehovorím teraz, že sa musia príslušníci hrať na záchranárov, to v žiadnom prípade, ale aspoň, aby vedeli do príchodu tých záchranárov vykonať život zachraňujúce úkony a v podstate ten cieľ sa plní. A je to možno aj cieľ, ktorý vďaka ktorému aj iní kolegovia sa budú mať o mnoho lepšie, proste zlepšujú im podmienky. Takže to je také, že to som možno zabudol v úvode povedať, že ten úvod bol taký suchý. A čo som ešte rád, že vďaka týmto mojim aktivitám veľa kolegov už v dnešnej dobe študuje zdravotnícke výšky. A možno zhora to nevedeli pochopiť úplne zhora, že na čo to je dobré, ale ja si myslím, že teraz ukázali nedávne incidenty, streľba v Prahe, mali sme to atentát na premiéra, mali sme tu všelijaké v poslednom čase naháňačky, kde bolo zranených množstvo ľudí. Koncom roka bola ešte streľba v Dubravke, kde bol aj zranený príslušník. A zrazu tí ľudia vidia, že aha, že to nie je až taká blbosť. Že ten prenik tam je. A ja napríklad vidím aj prenik v tom, že z týchto ľudí, že nedobre neštudujú všetci, ale títo ľudia, ktorí sú prioritne príslušníci a ešte skončia to zdravotné vzdelanie, môžu potom ďalej v rámci tých svojich regiónov vzdelávať týchto ľudí práve v oblasti tej prvej pomoci. Ja to vidím super, mňa sa to ľúbi veľmi, je to super, lebo ono to celé potom nejakým spôsobom zlepšuje aj tú kvalitu toho života, nielen to, že ty vieš pomôcť niekomu, či na ulici alebo kde, ale vieš pomôcť kolegovi. To znamená, že ten človek, keď ide do služby, kedy sa mu môže niečo stať, tak vie, že má pri sebe človeka, na ktorého sa môže spoľahnúť. Nehovorí o tom, že doma, keď má ženu, ktorá sa stále bojí o to, že sa tomu niečo stane, alebo že proste má dreveného kolegu, ktorý ho nevytiahne ani od nikia, tak bude o to spokojnejší. Čiže aj celková kvalita toho života aj mimo službu bude o to lepšia, lebo vie, že aj tá pani doma, aj ten príslušník, že jednoducho, a či už je to hasič, záchranár, kdekoľvek, to je jedno vlastne, tak vie, že má väčšiu šancu sa vrátiť v jednom kuse domov, hej? Alebo teda vie zachrániť život, pomôcť niekomu inému. To je podľa mňa super plus. Stačí tak zodpovedať na tú otázku? Áno, k zbraniam ťa inšpirovala 112 a maštalír. Legendárny Jožko Mahut, to proste boli najväčšie hlášky. Zápasníci, jasné, hej. No. Dobre, Paťko? Spokojný? Spokojný. Dobre. Miško, ďakujem veľmi pekne. Bola to super debata, presne tak, jak som predpokladal, že sa porozprávame o veľa veciach a aj sa zasmejeme. Takže veľmi pekne ďakujem, že si prijal naše pozvanie ešte raz. Držíme palce s projektami, so školou, s rodinným životom a tak ďalej. Proste, hej, hlavne sa majte radi. Proste nech ti to všetko vychádza tak, jak chceš, jak to máš naplánované, lebo tej roboty je kopec. Ale je to všetko akože pozitívna robota, tak sa z toho teším, že tak aj takto dokáže zvyšovať povedomie z pozície jednotlivca alebo teda menšieho tímu, ktorý je za Duty Dudes a rozsievať tú vedomosť proste, to je pecka. Takže ešte raz ďakujeme, priatelia. Ak by ste mali nejakú otázku na Michala, tak ho kontaktujte. Napíšte nakoniec do komentárov, ak to bude niečo. 3, 2, 1. Hej, ak to bude niečo, čo budeme sa potrebovať s ním poradiť, tak ho poprosíme, aby vám odpovedal v rámci komentárov pod týmto YouTubeovým videom. Alebo nám jen píšte na Instagrame kade tade. Dobre, a zodpovieme, keď sa bude dať. Ja takisto ešte chcem poďakovať teda za pozvanie. A teda ešte, sorry, že som doskočil, by som chcel taký posledný odkaz ľuďom, ak môžem. Teda. Určite áno, prosím. Že neuspokojte sa s málom, pracujte na sebe, lebo neostaňte len priemerným človekom, vyhoríte. Ja som veľakrát v svojej práci vyhorel, ale vždy som si našiel nejaký zmysel, ako to znova celé nakopnúť a tých zmyslov je plno. A keď chcete niečo kritizovať, tak najprv robte niečo v prospech toho, čo kritizujete a potom kritizujte. Chápeme? Či je to tak zložito povedané? Trajer. Dostali sme aj Daddy radu. Hej, to bol otcovská rada na záver. Thank you, Daddy. S týmto sa vieme rozlúčiť, čiže majte sa pekne, vidíme sa pri ďalšej epizóde. Ahoj, ahoj. Počkaj, takto? Aj takto? Aj tak. Aj vyšúchame to.